Na 23. ročníku festivalu filmu Deti a mládeže Zenica 2021 Základná škola mladých pokolení z Kovačice poprvýkrát účinkovala a hneď si získala aj dve ocenenia. Bolo to pre nich, ako hovoria, prekvapením, keďže tu účinkujú autori z troch krajín regiónu: Bosnie a Hercegoviny, Chorvátska a Srbska. Kovačická škola zaslala dva svoje filmové výtvory. Filmy, ktoré sa zasielajú na tento festival, rozdelené sú do piatich kategórií. Prvá kategória je detský hraný film, druhá kategória je videoklip, tretia kategória je detský experimentálny film, potom detský dokumentárny film a detský kreslený film. My sme sa zúčastnili v dvoch kategóriách, detský hraný film a experimentálny film. V kategórii experimentálny film základoškoláci z Kovačice sa predstavili s filmom Škola v čase korony, ktorý získal prvé miesto, a film Priateľstvo, ktorý nahrali neskoršie, súťažil v kategórii detský hraný film a tam získal tretie miesto. V oboch sa zúčastnili žiaci z viacerých odbočiek pôsobiacich na škole. Tieto filmy, ktoré sme nakrútili v našej škole, urobili sme ich za pomoci žiakov divadelnej, informatickej a recitačnej sekcie. Ideu pre tieto filmy dala naša riaditeľka Anička Birešová, ktorá chcela, aby sme túto dobu, dobu pandémie, zaznamenali aj jedným takým filmom. A preto sme nakrútili film o tom, ako treba sa chrániť počas pandémie, aké opatrenia máme v našej škole počas pandémie. A tento film je nakrútený v piatich jazykoch: po slovensky, po srbsky, po rómsky, nemecky a anglicky. Znamená vo všetkých jazykoch, ktoré sa vyučujú v našej škole. Druhý film, Priateľstvo, ktorý obsadil tretie miesto, sme nakrútili pred niekoľkými mesiacmi. A ideu nám tiež dala naša riaditeľka, a témou je priateľstvo. Priateľstvo v škole, keď si žiaci jeden druhému pomáhajú v škole, keď podporujú jeden druhého, keď si rozdelia aj kúsok čokolády, keď pomáhajú, keď nemôžu niečo urobiť a tak ďalej. Znamená priateľstvo pre celý život. Žiakom pri realizácii týchto filmových projektov pomáhali učitelia a nakrúcanie prebiehalo za pomoci kameramana Vladimíra Kuchárika, ktorý aj režiroval a urobil strih nahratého materiálu. Oba filmové produkty dostupné sú na stránke YouTube.